Ahoj, volám sa Petra, som creepy hippie a fantazačka. Dnes si vyskúšame taký experiment, že vertikálny vlog, a to zo Slavkonu 2024, lebo tento rok výťahy fungovali a ešte tam boli aj rampy. Uvedomujem si, že na platforme, ktorej názov sa dá preložiť ako Ty trúbka, skutočný názov nemôžem povedať kvôli algoritmom, tento formát bude vyzerať zvláštne, ale spomenutá platforma ma odmieta ukazovať novým ľuďom, kým sociálne siete áno, takže nech ide do prírody. A ty a ja zatiaľ ideme na Slavkon, pričom ťa aj vzdelám o živote s postihnutím. Slavkon je akoby taký slovenský Comic-Con, čiže festival fantasy a sci-fi, literatúry, filmografie a hier. Takže kopa nerdov sa poprezlieka za fiktívne postavy, stretnú sa na jednom mieste a vzájomne na seba infodumpujú poznatky zo svojich obľúbených príbehov. Je to nádherné. Všetci návštevníci sú tam totiž natoľko divní, že si na mňa neukazujú, nezlízajú, ani nemajú iné ablevistické prejavy, pretože tam až tak nevyčnievam. Ja som na Slavkone bola minulý víkend po druhý raz a už teraz sa zaradil medzi moje najobľúbenejšie zážitky roka. Nebudem ti opisovať každú prednášku, ktorej som sa zúčastnila, pretože to by bolo ako opisovať obsah článku a vysvetľovať, prečo určité pasáže boli vtipné. Poďme radšej na moje najväčšie zážitky. V piatok aj ty môžeš písať. Natáčali live podcast na tému Pozri sa, ja som postihnutá, takže rovnako ako Martin Hatala. Ani ja to neviem vysloviť, čiže na tému svetotebectva. Na konci urobili súťaž o 50 a 25 eurové poukážky do Martinusu. Každý moderátor zadal tučtovú premisu, niečo ako Eragon a niečo ako Pilčerovka. A diváci mali vymyslieť tvora, ktorý by tento príbeh vylepšil. Každý, kto sa prihlásil, musel do mikrofóna a na kameru opísať svoje riešenie. Nebudem sa čudovať, ak by moju odpoveď náhodou z výsledného videa vystrihli. Keď totiž píšem, zvyknem si veci zo svojej mysle premietať na strop, podobne ako v seriáli Queen's Gambit. A až keď som dokončila svoju odpoveď a oni otočili preč kameru, tak som si uvedomila, Petra, ty si sa zase pozerala na strop ako nafetovaná Beth Harmon, že? Super. Ale v prípade, že sa moja odpoveď do videa dostane, tak ju sem vystrihnem do samostatného videa. Pretože som vyhrala druhé miesto. Priznám sa, že keď Marek a Martin rozhodli, že o víťazoch bude hlasovať publikum, zľakla som sa. Videl si napríklad film Wonder? Ten o tom chlapcovi, ktorý nikdy nič podstatné nespravil, ale vyhral najväčšiu cenu svojej školy len za to, že žije s tvárovou deformáciou. To sa naozaj stáva. A mne sa to v minulosti stalo, dokonca aj niekoľkokrát. A poviem ti, je to poriadny mindfuck, pretože potom človek nevie, či skutočne dokáže byť niečom dobrý, alebo je v očiach ostatný iba výnimočný ubožiak. Takže som mala chvíľu des, že sa za mnou zdvihnú ruky celého publika a veľmi som sa potešila, že sa tak nestalo. Unesila som sa druhá, ešte aj v remize. Ďalšia radosť vo mne. Ale aby sme sa vrátili k tej nafetovanej Queen's Gambit, už pred podcastom som hovorila svojej osobnej asistentke, strašne je tu zima. A potom asi, že o 5 sekúnd, ale hrozne ma oblieva pot. A len čo začalo natáčanie, tak moje svaly začali, že... You want to see the lambada? I'll show you the lambada. Ja som ti dostala diplomový šok. Ak si nečítal moje obsiahle články o tejto liečbe, je to prakticky nekromantia. Po veľmi zjednodušených termeňoch moje svaly nedokážu prijímať potravu, zomreli od hladu a liečba diplomami ich veľmi komplikovanou vedou vracia k životu. Ale tým, že ju vediem denne, nedokážem odhadnúť, kedy sa môj zdravotný stav prudko zlepší za sprievodu lambady a pánokej celého môjho organizmu. Ale marfím je kedy. Marfím
vie presne na aký moment toto zariadiť. Preto som sa musela na chvíľu odstrániť. No až tak sa nesťažujem, pretože sa mi opäť zlepšilo dýchanie, denná energia. Tuším aj rozprávanie, keďže sa mi nejakú dobu nestalo, že by sa na mňa človek pozeral s takým tým skleneným pohľadom, že ja neviem, čo povedala, ale nechcem jej povedať, že jej nerozumiem, nechcem jej presradiť, že je postihnutá. Ale materializmus lieči všetky rany. Preto sme sa po chvíli stabilizovania sa rozhodli ísť nakupovať. Minula som hneď prvý deň Slavkonu celý svoj rozpočet. Ups. Takže si dáme taký malý hol. Pozri sa, ja som jednoduchá hráčka. Ja vidím Baldur's Gate 3, ja kupujem. Na čo mi budú nálepky? Netuším, príjmam tvoje nápady. Áno, ja viem, že toto je už moja 4. Funko Popka Deadpoola. A čo akože tým chceš naznačiť? Ja som dokonale zdravá a emočne vyrovnaná žena. Vôbec som nepozerala ten najnovší trailer s výrazom ako overly attached girlfriend. Vôbec sa už 2 mesiace nerozhodujem, čo si oblečím na premiéru. Vôbec som si rok vopred nezaistila asistenciu. Ja som úplne v pohode. Duhový opasok, pretože okrem neho mám iba jeden opasok, ktorý je tiež duhový, ale ten druhý je priesvitný. A to je obrovský rozdiel. Nakoniec som sa zostavila v stánku vydavateľstva Hydra, v ktorom je Katarína Šojka, spisovateľka a jedna z hlav Hydry, porozprávala o každej fantasy knihe a mali sme úžasnú konverzáciu o význame fantasy proti sexizmu a ableizmu. No už odišla som s 3 knihami. Veď ja nedokážem kontrolovať vlastné končatiny. Nemôžeš predpokladať, že mám akúkoľvek seba kontrolu. Kúpila som si príšery z príjmečkej štvrte od spomenutej Kataríny Cojky, pričom autorka mi aj podpísala knihu a napísala mi venovanie. Túto knihu som si vybrala, pretože mi to pripomenulo takého citlivejšieho Harryho Dresdena, čo je jedna z mojich najobľúbenejších knižných sérií vôbec. Ďalej Cesty hrdinov od Ivany Molnárovej Dubcovej, ktoré som si vybrala, pretože hlavný hrdina má amputovanú ruku. A ešte navštívi moju obľúbenú Posmrtnú ríšu, čiže postihnutie a smrť, to je moja najobľúbenejšia kombinácia. A ako poslednú som si vybrala Dračiu šupinu od Hendricha H. Hojberta, pretože je to temný, liricky napísaný príbeh o slovanskej mytológii. Čiže každú vec, ktorú opäť milujem. Tu je ešte výborný vtip z prednášky, ktorou som zakončila prvý deň. V sobotu som teda navštívila Slavkon cosplay. Konkrétne som sa prezliekla za Tau z Baldur's Gate 3. Táto hra sa pre mňa totiž rýchlo stala jedným z najformatívnejších a aktivisticky najvýznamnejších príbehov, aké som zažila akomkoľvek druhu média. Nepamätám sa, kedy som sa naposledy cítila takáto chápaná a podporovaná ako postihnutá žena, ktorá zažila násilie a monštruóznu diskrimináciu. Dôvody, prečo Baldur's Gate 3 navždy a nekonečne milujem, by som dokázala preberať ešte dlhé hodiny bez prestávky, ale budú to musieť navďalej počúvať iba moji kamaráti, pretože sa chcem posunúť mojim zážitkom zo Slavkonu. Najprv som sa teda išla odfotiť s vlkmi. Jeden ma síce oblízal, ale na moje nešťastie sa zo mňa nestal ani len čiastočný vlkolak. Potom som sa natočila s týmito úžasnými somami, ale keďže ma nepodobali, tak sa zo mňa nestal ani ferožouk. Vypočula som si mnohé prednášky, ale tu najvýznamnejší mal samozrejme Brian Moore, ktorý vytvoril napríklad Lásku Dartha Vadera, kulisy v Harry Potterovi a rekvizity ďalších slávnych univerzách. Čo k tomu vôbec povedať? Tento človek vytvoril vzhľad a súčasti mnohých vecí, ktoré mi v detstve kompletne zmenili život a bez nich by som sa nestala autorkou ani samou sebou tak, ako ma ktokoľvek poznal. A ja som s ním bola v jednej miestnosti. To človek zažije raz za život. Neskôr sme išli na stand-upy. Seriózne som plakala a kričala od smiechu. Využila som každú štipku mojej seba kontroly na to, aby mi nezačal pípať dýchací prístroj a všetci tam naokolo mňa nezinfarktovali. A ja len, že keby ste tak akože masovo chceli šikanovať Dungeon Pub, aby vyriešili debarerizáciu a aby som sa mohla takto pravidelne zabávať, tak ja by som sa akože vôbec nenahnevala.
A všetko sa zakončilo gala večera. Z neho by som vyzvihla predovšetkým burlesku Majru, ktorá prišla kompletne v holografickom dúhovom kostýme a bola to asi tá najkrajšia bytosť, akú som kedy videla. A na záver ma očarila ohnevašou, pretože ako už tento raz môžeš vedieť, napísala som celú knihu o ohnivej mágii. A to bol koniec Slavkonu. Odchádzala som z neho absolútne fyzicky vyčerpaná, ale o to motivovanejšia stať sa nielen fanúšičkou nových fiktívnych príbehov, ale hlavne aj ich tvorkyňou. Ak ťa teda zaujíma moja budúca tvorba, alebo aj moje prežívanie podobných zážitkov, daj mi na rozdiel od zdravotníkov odber, podporí ma môžeš na Patreone a ďalšími spôsobmi, ktoré nájdeš na mojom webe petraheller.sk. Maj sa fantasticky!